Ahojte, dnes tu máme takéto špeciálne rukavice, ktoré sme vám chceli ukázať. Je to v podstate rukavica, ktorá je, poviem, že objednávaná pre zákazníka, taký vyšší model od OMPčky. Vidíte rozdiel v tom šití, materiál, už to nie je taká úplne tenká rukavica. Je to takisto, je to v podstate závodná rukavica pretekárska s označením KS1R. Takisto silikón vo vnútorných častiach dlane, čo je asi najdôležitejšie, je rozdiel v tom šití. Tieto rukavice sú šité zvonka, to znamená, že je to rada z takých profesionálnejších rukavíc. A šitie zvonka znamená, že v podstate máte všetku tú látku a ten materiál okolo prstov s jemnejším dotykom a citlivejším vnímaním v podstate riadenia. To znamená, že to šitie by vás vnútri ako keby nemalo otravovať. Takže to je taký základný rozdiel. Takisto gumička na zápestie. Rukavice chodia aj s takýmto takomto obale parádnom a pridali tu OMPčkári aj sadu nálepiek, takže zákazníkovi prajeme veľa príjemných jazd a pohodlie na rukách.